Teraz by sa dala mi, poprosím, páčky. No, ja som dala šukať. Máme? Vyhrávame? Ešte nie. Jebe. Čošo? Máme zas počuť? Rozumieš tomu, jo? Ja tomu nerozumiem. Disciplinárka, že je opakovanie zápasu a potom... Pozor! Luboš, prvej! Luboš! Dobre, Marko. Palo, poď! Máš ho, Marek! Treba schovať. Daj ho! Ja vyčítam!
čo vám to je, pagani? Tak sa ohlas.